Ak pozeráš toto video, je veľká šanca, že si človek. Šok, čo? Faktom je, že je tu možnosť, že nie si človek. Internet je totižto plný botov. Bot alebo internetový robot je počítačový program, ktorý pre svojho majiteľa opakovane vykonáva činnosť na internete. Existujú napríklad roboti vkladajúci komentárový spam, alebo šíriaci dezinformácie, či verbálne útočiaci na ľudí. To, že je internet plný botov, nie je žiadne tajomstvo, ale naopak je to podložený fakt. Sú rôzne teórie, ako napríklad teória mŕtvého internetu, podľa ktorej je vyše 50% všetkých účtov na internete práve botov. Ale späť k téme. Budem teda predpokladať, že si človek. Narodil si sa svojej matke alebo otcovi a splodili ťa dvaja ľudia, ktorých splodili dvaja ľudia a tak ďalej. Priemerný človek na Slovensku sa dožije približne 74 rokov, ak je to muž, a o 7 viac, ak je to žena. Povieš si, to nie je veľmi dlho. Ale čo keby, len tak pre argument, by si sa nedožil 70, 80, 90 alebo 100 rokov, ale napríklad 200. To už by bolo trošku iné. Zober si, že dospelým by si možno bol v porovnaní s bežným klasickým smrteľníkom, tak asi v 38 rokoch. Mal by si na všetko kopec času. A isto by ťa nechali pracovať do dôchodku aspoň do 140-ky. Krásna predstava, že? Za svoj život by si stihol vidieť Halleyovú kométu dvakrát. Stihol by si precestovať svet o dosť viac ako bežný človek, lebo by si mal na to dvakrát viac času. Mal by si viacej času na koníčky a takisto by si mohol poznať aj svoje prapravnúčatá. Dokázal by si investovať svoje peniaze a keby si ich investoval dajme tomu iba s 6% úrokom ročne, mal by si v polke svojho života niekoľko miliónov. A so správnymi investíciami, ak sa nestane samozrejme nejaká mimoriadna udalosť, čo sa isto stane, ale dajme tomu, že svet sa nezrúti. Mohol by si v polke života dať výpoveď a do konca svojho života si spokojne plniť všetky svoje priania, venovať sa všetkým svojim koníčkom a užívať si života. Ale čo keby si sa mohol dožiť 500 rokov? Keby to prepočítame na klasické ľudské roky, za dospelého by si bol považovaný proporčne ako 90-ročný. V tejto ekonomike by si mohol bezpečným investovaním a priemerným platom, ak by si sa na pár desiatok rokov uskromnil, stať iba v pätine svojho života bohatým. Mal by si ďalších 400 rokov na to, aby si sa venoval čomu ty chceš. Zase za predpokladu žiadnych meteoritov, nukleárnej apokalypsy, či nejakých autoritatívnych režimov. 400 rokov, to je dlhá doba. Zoberme si, ako svet vyzeral pred 400 rokmi. Teraz je rok 2025, ale zober si, že pred 400 rokmi bol rok 1625. Slovensko bolo súčasťou Osmanmi okupovaného Uhorska, knih tlač bola vynájdená len 100 rokov predtým, Amerika bola v podstate stále len súbor kolónií, ale aj množstva kmeňov, ktorí nemali kontakt so starým svetom, nebola objavená Austrália, najčastejším štátnym zriadením bola monarchia a iba niekoľko rokov predtým nastala reformácia a úpadok moci katolíckej sily. Ľudia boli častokrát ešte len zväčša obyčajnými pastiermi, farmármi, remeselníkmi, ale aj nevoľníci robiaci na pánskom. Za ten čas sa spoločnosť rapidne zmenila. Elektrina, vodovodné systémy, kanalizácie a domy, ako vyzerali vtedy oproti tomu, ako vyzerajú teraz. Máme autá a nie konské povozy, aj keď ľudia stále jazdia na koňoch, lebo sú to naše besties. Vynález internetu iba pár desiatok rokov dozadu a dnes máme takmer každý vo svojom vrecku zariadenie, ktoré nás spája s celým svetom. Všade tam, kde je satelitové pokrytie. Satelity, lietadlá. V dnešnej dobe trvá cesta z Londýna do New Yorku 8 hodín a 15 minút lietadlom. A vtedy tak 3 až 4 týždne loďou. V dobe, keď sme sa zvykli vraždiť len za to, že si to nejakí páni vymysleli, to sa deje aj dnes. Ale je to neskutočné, akou rýchlosťou ľudia vymýšľajú nové vynálezy. Rádio, televízor, sojové laté, osvetlenie, airfryery, čokoľvek, čo je na baterky alebo napojené do zásuvky. Že vo väčšine sveta vládnu demokracia a nie autoritárske režimy. Od roku 1625 sme naozaj na nespoznanie. Ale aj od roku 1725, 1825 či 1925. Je to neskutočné, ako svet napreduje a nevieme si ani len predstaviť, akou rýchlosťou napredujeme aj dnes. AI revolúcia je iba vo svojom začiatku a už vidíme neuveriteľný pokrok ku sile, s akou AI disponuje. A uvidíme, či momentálne AI zbrojenie svetových mocností prinesie AI blahobyt, aký si ľudstvo predstavuje, alebo nás uvedie do sveta pohromy a robotickej revolúcie s nadvládou robotov. Alebo to iba upadne a život bude pokračovať tak ako predtým, lebo konec koncov sme iba ľudia. A ľuďmi sme vždy boli. V jednom z mojich obľúbených videí som sa dozvedel o tom, že aj človek žijúci pred tisíckami rokov, žijúci ešte v jaskyniach, mal niekoho, kto sa o neho staral, keď on už sám nevládal. Tá myšlienka je nádherná, že ako sa ľudia o seba staráme. Nie vždy tak, ako by sme sa správať mali, ale snažíme sa. Človek je jeden z mála členov zvieracej ríše na tejto planéte, ktorý sa o svoje mláďatá stará tak dlho. Rok trvá, čo sa vie človek ako tvor vôbec postaviť na svoje dve nohy. 2 roky, čo sa vôbec naučí rozprávať.
6 rokov, pokiaľ ho pokladáme za dostatočne rozumného chodiť do školy. A 18 rokov, pokiaľ ho vôbec považujeme za dostatočne zodpovedného rozhodovať samého za seba. Nevieme si ani len predstaviť, ako bude vyzerať svet v roku 2125, 2225 a ani 2425. Buď to bude niečo nesmierne úchvatné na štýl utópie, niečo aspoň z časti podobné ako žijeme teraz, alebo niečo nesmierne, ale nesmierne hrôzostrašné. Ale povedzme, čo keby, iba ak by sme sa zamysleli, si nežil ani 500, 700, 1000, ale 5000 rokov. Peniaze by si nemal v našom svete problém zaobstarať. Ak znova predpokladáme, že budeme žiť v podobných ekonomických zriadeniach ako dnes, tak ak tvoj mozog obnáša aspoň štipôčku finančnej gramotnosti, do 300 rokov by si bol finančne nezávislý, aj keby si nechcel. Aj keby si robil do svojej 500 za minimálku a odkladal si aspoň pár percent svojich zárobkov, mal by si 4500 rokov na to, aby si len žil históriou a bol na tejto planéte počas obrovských technologických pokrokov. Za 3000 rokov od dnes je možné, je to teda jedna z možností, tých lepších, že by sme mohli byť tak nesmierne technologicky popredu, až by medziplanetová raketová preprava nebola iba dobrá téma pre sci-fi, ale bola by to realita. Bola by to rutina. Ľudstvo, ak sa nepozabíjame a nepríde nejaká mimozemská invázia, robotický prevrat, alebo nebodaj nejaký asteroid a technológia bude napredovať takými astronomickými krokmi, ako práve napreduje a za predpokladu, že nám bude stále slúžiť, tak to môže byť realita. Leto na Marse? Žiaden problém. Piknik na Plute? Prečo nie? Vyhliadková cesta po našej galaxii? Nezabudnutelný zážitok, na ktorý by sa podujímali deti na školských výletoch. Je až nemysliteľné si vôbec aspoň z časti predstaviť, aká dlhá doba je 4000 rokov. Vyše 2000 rokov pred Kristom, keď sa o námorných zaoceánskych výplavách ani nesnívalo. Keď jedna z pár pozostalostí, čo z tej doby máme, sú pyramídy, pár exponátov po svete či archeologických vykopávok. Slovensko ešte nebolo ani len myšlienka v bujarých predstavách ľudského obyvateľstva, ktoré v tých časoch obývalo naše končiny. Kde sa ešte verilo v rôznych pohanských bohov, prinášali sa obety falošným idolom a vyznávali sa veci od výmyslu fantázie. Za ten čas sa vymyslelo takmer všetko okolo nás, okrem hrstky vecí, ktoré boli vylepšené. 2000 rokov od toho, čo začal náš letopočet a vzniklo kresťanstvo. Predstav si, že žiješ čo je len 1000 rokov dozadu, nie je to ešte 2 či 3 alebo dokonca 4000. Ľudstvo by bolo na nespoznanie, či už v dobrom alebo zlom. V Tolkienových knihách, ale aj v svetovej mytológii a bájach existujú tvorovia ako v J.R.R.ho príklade elfovia, ktorí žijú večne. Bavili sme sa o tom, aká dlhá doba je 400 či 4000 rokov. Ale oproti nekonečnú? Hovorí sa, že vesmír je starý 13,7 miliardy rokov a stále sa rozširuje. Zober si, že pred 4,5 miliardami rokov sa ešte len zrazili dve vesmírne telesá, z ktorých vznikla planéta Zem a jej mesiac, na ktorom sme boli, by the way, moon landing bol reálny, nebuďte blbí. Že prvé organizmy tu boli pred 3,7 miliardami rokov. Že prvá flóra sa tu objavila 470 miliónov rokov dozadu. Dinosaury, ktorí žili na tejto planéte, tu žili už pred 200 miliónmi rokov a vyhynuli 65 miliónov rokov dozadu. Koľko času uplynulo od vzniku vesmíru až po ten čas, pokiaľ sa vyvinuli prvé tvory, ktoré nazývame našimi predchodcami. Ako dlho trvalo, kým sme sa dostali až sem, do doby, kde sme, kde žijeme a môžeme žiť a môžeme sa vôbec zamýšľať nad tým, že prečo vôbec žijeme a čo tu vlastne robíme. Že nám pitná voda tečie z našich kohútikov, svetlo žiari z našich lámp, plyn syčí z našich sporákov, teplo srší z našich radiátorov a že máme takmer všetko, čo si vieme zmyslieť. Od oblečenia, cez jedlo, až po rozličné typy zábavy a spôsobov trávenia voľného času podľa našich potrieb a predstáv na dosah ruky, častokrát v okruhu pár kilometrov od našich domovov. Niekedy sa aj náš čas na tejto planete zdá urputne dlhý. A naše existencie sú iba drobným, banálnym, miniskulným zrniečkom v takmer nespočetne objednom pieskovisku, nazývanému aj história tohto sveta. A o pár miliard rokov bude toto zrnko piesku ešte menšie v ešte väčšom pieskovisku. Chcel som tým povedať, nesmrteľnosť je dlhý čas. Ľudská rasa je cool, aj keď nám všetkým čas od času drbe. Ale napriek tomu sme tu a stále žijeme, máme sa radi niekedy. Ak by si dal odber a like, bolo by to super, dík!